Tak priatelia, vitajte pri dvoch poloch politiky. Po dlhšom čase sa nám ozval aj strašpiteľ, pán doktor Vysolajský. Áno, ten, ktorý strašil mŕtvými vo fakultnej nemocnici v Nitre. Opäť tentokrát sa vyjadril na úkor očkovania, ktoré podľa neho nás spasí. Tentokrát sa vyjadril na margo detí, že sa tento nový variant bude šíriť hlavne medzi nezaočkovanými deťmi. No ale priatelia, o čo im tu ide? Už v týchto dňoch sa v Srbsku veľmi vážne rozpráva, že do škôl pôjdu iba vakcinované deti a neočkované sa budú učiť doma. Aj to nie je isté, že absolútne odopieranie vzdelávania. Už vážne o tom rozpráva hlavný hygienik Predrag Kohn, ktorý stojí na čele týchto pandemických komisí tejto balkánskej krajine. Tak priatelia, podielte sa o svoj názor, komentujte, lajkujte, zdieľajte. Ich istota, že sa im nič nestane týmto doktorom a kadejakým komisárom pandemickým, je už bezbrehá. Uvidíme, čo vymyslia naši, ale podľa všetkého to takto bude ako v Srbsku. Tak ešte raz komentujte, lajkujte, zdieľajte. Váš Miťo, Pepe.